Po 3 mesiacoch skúšania prišiel očakávaný deň premiéry. Tak ti točím. Ešte posledné kopance pre šťastie a môže sa začať. Skrachovaný slovenský podnikateľ Jan Finta s dcérou Filoménou prichádza pod vidinou peňazí na Dúhový ostrov, ktorý je zosobnením bohatstva. Jan Finta zakope hrniec so zlatom a čaká, že sa jeho zlato rozmnoží. Čo si myslíte, je ľahké podľahnúť mamonu v tejto dobe? Áno, určite, lebo je tu veľa ľudí, ktorí sa dostali akože peniazom a podľahli tomu. Aj to vidno na ich správaní, aj je to tu cítiť, no ale taká je doba, no, nič sa s tým nedá robiť. A ja mu podlieham ráno, na obed, večer a potom si to musím tak sám vysvetľovať, že však pre Boha mám iné kvality, takže nemusím sa mamon.